Slovanskí súperi sú daní. Slovan už boli od začiatku aj v Liga majstrov a bohužiaľ táto nevyšlo, ale čo sa týka v tejto Európskej lige, takisto myslím, že to majú veľmi, veľmi dobré, ako v tom, že tí súperi sú papierovo slabší, ale neviem, či to vôbec Slovanu vyhovuje, títo slabší súperi, lebo dojdu sem brániť a nemôžu hrať takú, respektíve nehrajú otvorenú partiu s nimi, a to Slovanu sme videli už, Liga majstrov nevyhovovalo. A preto verím, že sa poučia z toho chalani a že to bude zajtra vyzerať inak, a takisto potom s prípadným ďalším súperom, ktorým pravdepodobne Dundalk z Írska, ktorý tiež je, myslím, že priechodný, a Slovan sa má veľkú šancu dostať z toho veľkého neúspechu Liga majstrov do dá sa povedať, záverečných bojov o skupinu Európskej ligy. Slovan musí byť, myslím, že hlava hlavne úplne inak pripravený ako na tie predchádzajúce zápasy, a pokiaľ chcú možno napraviť nejak ten neúspech z Ligy majstrov, tak majú, dá sa povedať, ďalšiu vynikajúcu šancu na to, aby si tých ľudí vrátili na svoju stranu a na štadión. Keď sme pri tých ľuďoch, tak fanúšikovia sa zachovali, by som povedal, príkladne tým, že prišli naozaj v hojnom počte podporiť Slovan do Žiaru nad Hronom. Fanúšikovia im podali pomocnú ruku a je teraz na nich, ako im to vrátia, a majú, ako som povedal, skvelú príležitosť sa im to vrátiť už zajtra, respektíve ďalších zápasov, ktorých budú nasledovať, hlavne Európskej lige, pretože cieľ bol určite Európa pre Slovan. Liga je, myslím, že povinnosť, aj tie víťazstva, či už aj teraz pohroní a tie ďalšie, ktoré budú prichádzať, tie zápasy, je pre nich povinnosť, majú tú druhú šancu, a na tom je to ten futbal a celkovo šport pekný, že tie šance dostávate stále znovu a znovu, dá sa povedať každé 3 dni teraz. A je to na nich, aby len ukázali, a čo sa týka tých, aby si jednoducho dali všetky tie veci, neviem, že zabudli, neviem, že sa to každým to pripomína, dá sa na to zabudnúť, ale aby to jednoducho odhodili momentálne a aby hrali uvoľnenie tak, ako možno v príprave, a aby ten zápas oberali, ako by to bol ten posledný v Európe. Tak posledná otázka nám zostáva, ako tipuješ zajtrajší zápas Slovan Feronikeli? Tak a v prvom rade verím, že Slovan vyhrá, a samozrejme, keďže sa jedná o európsky zápas, o dvojzápas, tak bude čo najlepšie, aby si urobil správu si tú výchovickú pozíciu čo najlepšiu, a ako som povedal, ten tým vôbec nepoznám, takže sa mi ťažko, ale určite by som prijal viac golový rozdiel.